Mústva pod vedením trénera Iliu Stolicu čaká už tento víkend prvý domáci zápas našej najvyššej futbalovej súťaže. V druhom kole Nike ligy privítame na štadióne Sihoľ tým MFK Zemplín Michalovce. Úvodný výkop stretnutia je naplánovaný na sobotu o 18:00 hodine. Z pozície hlavného arbitra ho povedie Bálint Kíš. Zemplínčania vstúpili do novej sezóny bez gólovou remízou. V prvom kole na domácom trávniku konkurovali aspirantovi na titul z Dunajskej stredy. Aj napriek preváhe hostujúceho týmu po prvýkrát zápas týchto dvoch celkov nemal gólového strelca. V predchádzajúcej sezóne sa tým z východu republiky umiestnil na desiatom mieste s rovnakým bodovým ziskom ako naše mužstvo. Účasť najvyššej súťaži si však zajistil až v poslednom kole nad stábovej časti – Rozhodol o nej vlastný gól Zlatých Moraviec. Týmu Tímu okolo kapitána Damiana Bariša vyšiel vstup do ligy náramne. Výťazstvo na štadióne Antona Malatínskeho by sme radi potvrdili na domácom trávniku pred zrakom našich fanúšikov. S Michalovcami sme sa v uplynulej sezóne stretli štyrikrát. Vo vzájomných konfrontáciách sme zaznamenali dve výhry, remízu a prehru. Doma sme však Zemplínčanom nepodláhli už 6 zápasov v rade. Z toho poslednú prehru datujeme ešte zo sezóny 2018-2019.